Tu nejde o Borisa Kollára. Boris Kollár je predstaviteľ toho, nazvime to, že tej liberálnej časti Smerodina. Ja si myslím, že Slovenská republika ako štát je dobrá vec. Napriek všetkým problémom, ktoré máme, nie sme samozrejme dokonali. Konzervatívci a konzervatívna politika by sa nemala správať podľa hesla slušne a poslušne. Ale potom ma oslovila Anička Záborská, predsedníčka Kresťanskej únie, a rozhodol som sa kandidovať do Európarlamentu. Robil celú európsku politiku, to znamená, bolo to aj praktické, keď niekde z Česka, z Nemecka. Takže nejako som neuvažoval ani v eurovoľbách, ani... Prečo tam máte dve a tu máte iba jednu? Lebo ste dôležitejší. Presne tak. Akože robíte... Na vás je polocelok a detail. Aha, OK. Dobre. Vítajte pri sledovaní relácie portálu Startida.sk zo zákulisia politiky. Dnes sa budeme rozprávať s bývalým ministrom práce a poslancom za Smerodina a v súčasnosti kandidátom do Europarlamentu za Kresťanskú úniu Milanom Krajniakom. Dobrý deň, pán Krajniak. Ďakujem, dobrý že ste našli čas. Pán Krajniak, začnem tým, že sa teda vraciate do politiky. My sme sa takto pred 5 rokmi rozprávali ako s kandidátom na prezidenta v tom čase. Tento rok vám to nechýba? Nie. Pravdu povediac, mne až tak veľmi politika nechýbala v tom zmysle, že po voľbách som si povedal, že chcem venovať čas napísaniu dvoch kníh. Jednu sa mi podarilo dopísať už, teraz ju redigujem. Mala by byť založená na 26 príbehoch z našich dejín, na základe ktorého chcem ukázať, že čoho by sme sa mali vyvarovať dnes, na čo by sme mohli nadviazať. A chcel som pokračovať písaním ďalšej knihy. Ale potom ma oslovila Anička Záborská, predsedníčka Kresťanskej únie, a rozhodol som sa kandidovať do Europarlamentu. Uh-huh. Práve to vyzeralo ešte na konci januára tak, že odchádzate z politiky preč, aspoň ja som to tak vnímal. Vtedy ste hovorili, že nevstupujete do žiadnej politickej strany a ani žiadnu nezakladáte. O mesiac neskôr už teda svieti vaše meno na tej kandidátke Kresťanskej únie. Musela vás Anna Záborská dlho presviečať? Ja som dostával nejaké ponuky na návrat do politiky, keď to takto nazveme, v súvislosti s eurovoľbami viackrát v priebehu toho obdobia polročného. Všetky som odmietol, aj v čase, keď som odchádzal zo Smerodina, tak som bol presvedčený, že sa chcem venovať písaniu tej druhej knihy, keďže tú prvú som v zásade už mal hotovú. A navyše mal som informáciu, čo ma tešilo, že Vladimír Palko má byť lídrom eurokandidátky Kresťanskej únie do Európskeho parlamentu. Čo ma tešilo, lebo Vladimíra Palka si vážim, poznám ho 30 rokov a považujem ho za veľmi zaujímavú konzervatívnu osobnosť. Ale nakoniec to skončilo inak a vlastne skoro na poslednú chvíľu potom vlastne Anna Záborská ma oslovila a presvedčila, aby som kandidoval. Tým dôvodom, prečo som sa rozhodol, bolo, že ja si myslím, že na Slovensku potrebujeme samostatnú a suverénnu konzervatívnu politiku. Žiadna stolička nevie stáť na dvoch nohách. Pokiaľ bude Slovensko stáť iba na súboji progresívcov so Smerom, tak tu nikdy nebude stabilita, nebudeme sa vedieť vyvíjať pred. Preto považujem za dôležité, ak tu bude ako suverénny prúd, aj konzervatívna politika, ktorá nebude asistovať ani progresívcom, ani Smeru, ani v Bruseli, ani na Slovensku. A pre mňa Vladimír Palko bol symbolom takejto predstavy o robení konzervatívnej politiky. Keď sa nakoniec rozhodol, že nebude kandidovať, tak som si povedal, že asi je dobré poskytnúť nejakú alternatívu aj ľuďom, ktorí by za normálnych okolností k eurovoľbám vôbec neprišli. Zvažovali ste aj to, že budete kandidovať za Smerodina, ako teda vašu pôvodnú stranu? Nie. Ja ako konzervatívec som si povedal vlastne, že ak sa chcem ďalej nejako venovať verejnému životu, politike, tak by som chcel vystupovať a vrátiť sa k tým svojim konzervatívnym koreňom. Ja som síce ako osoba, ako konzervatívec vždy vystupoval, ale... ako viete, v Smerodina boli zastúpené rôzne prúdy, aj liberálne. Trochu tam v pozadí tých vašich slov čítam to, že už nechcete byť spájaní s Borisom Kollárom. Je to tak?
Tu nejde o Borisa Kollára. Boris Kollár je predstaviteľ toho, nazvime to, že tej liberálnej časti Smerodina. Ja si Borisa Kollára veľmi vážim za to, akú podporu dal pri presadzovaní rodičovského dôchodku alebo všetkých tých opatrení na podporu rodiny, ktoré sa nám podarilo presadiť, a bez Borisa Kollára by to nebolo. A preto určite nebudem na ňoho ani na ďalších kolegov zo Smerodina nikdy hovoriť nič zlé. Uh-huh. Ako to čítate, že teda Smerodina teraz do eurovolieb ani nekandiduje, nepodali kandidátku? Nie je to taký tristný záver tej strany, ktorá bola 8 rokov v parlamente? Nemyslím si. Osobne si myslím, že Boris Kollár sa môže aj zo Smerodinou vrátiť do slovenskej politiky. Uh-huh. Myslím si akurát, že vyhodnotili, že teraz v eurovoľbách to nemá praktický zmysel, pretože aj v minulosti sa ukázalo, že podporovatelia Smerodina alebo voliči, voličky Borisa Kollára o europolitiku absolútne nemajú záujem. To znamená, nepovažujú za prioritu. Myslím si, že aj toto bolo za tým rozhodnutím, ale to je iba môj úsudok. Keď sa rozprávame o tých eurovoľbách, tak vašim priamým superom bude asi KDH, ktoré teda postavilo na čelo kandidátky, myslím, že Miriam Lexman tam je a Viliama Karasa. Považujete ich za najväčších superov v eurovoľbách? Nie, vôbec takto nerozmýšľam. Rozmýšľam takým spôsobom, že k eurovoľbám chodí, a to boli tie minulé eurovoľby výnimočné, každý piaty Slovak alebo občan Slovenskej republiky. A ja by som chcel tou ponukou samostatnej, suverenej, konzervatívnej politiky osloviť aj tých ľudí, ktorí by za normálnych okolností k eurovoľbám neprišli. Napríklad aj kvôli tomu, že sa im nepáčilo, že KDH podporilo Ivana Korčoka na prezidenta, alebo sa im nepáči, že Ivan Štefanec je na kandidátke KDH napriek tomu, že podporil v Európarlamente istanbulský dohovor. A pravdepodobne by neprišli k eurovoľbám, tak si myslím, že je škoda, aby konzervatívne hlasy v tomto období, keď bude nesmierne dôležité, keď sa bude rozhodovať v najbližších rokoch o tom, či Slovenská republika zostane suverénny štát s právom veta, alebo sa stane iba nejakou eurovúdskou, ktorá bude mať síce vlastnú vládu, aj vlastný parlament, aj futbalovú reprezentáciu, ale to má aj Wales alebo Škótsko a nikto ich nepovažuje za samostatné štáty. O všetkom podstatnom sa rozhoduje v Londýne. A ja nechcem, aby sa o všetkom podstatnom rozhodovalo v Bruseli, čo sa nás Slovákov a Slovenskej republiky týka. Ja si myslím, že Slovenská republika ako štát je dobrá vec. Napriek všetkým problémom, ktoré máme, nie sme samozrejme dokonali. Ale to podstatné je, že vieme vo voľbách na Slovensku rozhodnúť o tom, čo chceme my ako občania Slovenskej republiky. Ak by sme nemali právo veta v EÚ, tak by sme mali to 1% hlasovacích práv, ktoré nám náleží na základe počtu obyvateľov. S právom veta máme oveľa väčšiu silu. Ja si myslím, že konzervatívci a konzervatívna politika by sa nemala správať podľa hesla slušne a poslušne. Máme sa správať ako pokojná sila, čiže byť pokojný, ale využívať tú silu, ktorú máme. A tá sila je daná práve právom veta. Kedy vlastne vieme vyjednávať ako rovný s rovným aj s oveľa silnejšími štátmi. Vždy v slovenských dejinách to bolo tak, že keď sme niečo dosiahli, niečo podstatné, tak sme museli mať tú schopnosť, to sebavedomie, vyvzdorovať si to voči tým silnejším. A teraz nemyslím, že hádzať sa o zem, alebo kríčať, alebo ja neviem čo, robiť nejaké konflikty. Ale proste pokojne argumentovať a povedať, prepáčte, máme toto právo, lebo to je naše právo, máme právo ho využiť a chceme ho využiť z týchto a z týchto dôvodov a nie je na tom nič zlé. Je to naše právo. Keď niekto automaticky hovorí, že a to není dobré, lebo deti chcú ísť na výlet autobusom a 30 ich už sedí v autobuse a jeden sa teraz hádže o zem a oni kvôli nemu nemôžu ísť. To je absolútna blbosť, keď sme pred 20 rokmi vstupovali do EÚ, keď sme pred 15 rokmi schvaľovali Lisabonskú zmluvu, tak máme zmluvné právo
o niektorých otázkach hlasovať jednomyselne, to znamená využiť právo veta. S tým všetci súhlasili, teraz sa im to nepáči. Mm-hmm. Keď sa vrátim ale ešte k tým eurovoľbám, hovoríte, že KDH nepovažujete za tú priamo konkurenciu, mm-hmm. ale predsa len zdá sa, že ten volič, ktorý chce voliť nejakú konzervatívnu silu, tak sa bude musieť rozhodovať medzi Kresťanskou úniou a KDH, teda kresťansko-demokratickým hnutím. Čo sa stane, ak náhodou ani jedna strana neprejde do toho Európarlamentu? Ja budem presviedčať ľudí, ktorí sú konzervatívne kresťansky orientovaní, záleží im na práve veta v Slovenskej republike, nechcú, aby slovenské domácnosti, priemysel a poľnohospodárstvo trpelo zbytočnými ideologickými nezmyslami v Green Deale a ďalších veciach, tak ich chcem presvedčiť, aby prišli. Najmä, aby prišli k eurovoľbám. Hmm. A myslím si, že je dobré, keď majú nejakú alternatívu, ktorú môžu zvážiť. A komu je viac sympatickejšie, alebo zdá sa mu lepší program alebo politika KDH, bude voliť KDH. Komu sa zdá sympatickejšie to, že my konzervatívci na Slovensku by sme sa mali snažiť vystupovať ako suverénna a samostatná politická sila, ktorá neasistuje ani progresívcom, ani Smeru, tak si možno zvolia kaučku, ale to je dobre, ako je to lepšie, ako keby ľudia zostali sedieť doma. Ale ktokoľvek môže na kohokoľvek čokoľvek vytiahnuť, ja viem, že som sa na ministerstve práce nejakým spôsobom na ničom neobohatil. Že ak nechceš byť progresívec, musíš voliť Pellegriniho, ak nechceš byť fašista, musíš voliť Korčoka. V bezpečnostných zložkách je vždy dobré vedieť byť zdržanlivý. Povedať, že my na to vlastne nemáme, nie sme schopní, nechajme to na tých väčších. Však my im povieme, čo si o to myslíme, ale radšej nech rozhodnú oni, lebo... V rozhovore s Milanom Krajniakom budeme pokračovať. Stačí, ak si kliknete na link pod videom alebo navštívite sekciu Premium na portáli Startida.sk.